Ja čítam na tvojom tričku a aj v slogane máte, že najlepší software pre optiky. Je najlepší? Ideme rovno na to, toto je video o TIS Optik a toto je Tomáš Hudák, ktorý je toho naozaj že hlavou, srdcom a vlastne tým celým žije. Čau Tomáš. Ahoj Radka. Ahoj. Čo je to TIS Optik? TIS Optik je software pre očné optiky a v tom softveri pokrývame všetky funkcie, ktoré tá optika potrebuje, to znamená odborná práca, vyšetrenia zraku, výroba okuliary, sklady, predaj. A to nie len všetko na Slovensku, ale aj v Českej republike, takže naozaj česká legislatíva, české dávky pre zdravotné poistenie sú takisto zvládnuté. Takže sa snažíme robiť ten software naozaj pre obidve krajiny tak, aby to na 100% vyhovovalo. Super, ja čítam na tvojom tričku a aj v slogane máte, že najlepší software pre optiky. Je najlepší? Snažíme sa, aby bol najlepší, robíme preto všetko samozrejme. Myslím si, že najlepšou referenciou sú naši klienti, ktorí to snáď potvrdia. Je to hlavne o tom, že ten software vytvárame na technológii cloudového riešenia, teda je to software, ktorý sa nikam neinštaluje, čo je veľmi komfortné pre tých klientov, vedia si odkiaľkoľvek pozrieť tie svoje výsledky, pracovať prípadne. Má to aj nejaké potom ďalšie výhody samozrejme, ale o tom niekedy si povieme. A každopádne myslím si, že mimo toho technologického zamerania je veľmi dôležité pre tých klientov vedieť to, že majú hotline. A tým sme strašne veľa klientov vlastne... Človeka na telefóne. Presvedčili, že vlastne majú človeka na telefóne, lebo tá práca nie je zložitá v tom systéme, je ale tých informácií a vlastne ten spektrum tých funkcií tak veľa, ktoré potrebujú oni v tej optike robiť tak či onak, že vlastne je niekedy dobre naozaj mať niekoho, kto im poradí. Ale vieš, na čím ja hútam? Optika. Taká maličká predajnička. Potrebuje mať vlastný software. V